časti poslancov 8 sú prítomní. Áno, takže uzášenie schopní. Program máte pred sebou. Súhlasíte s programom? Aby som tam navrhol nejaké zmeny, lebo sú tu aj z Ekonitu, oni tiež chceli, aby dokonca potom je tu pán Boží z Rybárskeho zveru, on by mal nejaký krátky referát, on by ma poprosil, že keď dovolíte, tak aby sme dali dopredu a obecná polícia tiež, aby na začiatku. A ešte aj pári, ako zo školy pári tiež chce, akože. Či súhlasíte s tým zmenami? Súhlasíte? Áno. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem pekne. Za zapisovateľku navrhujem Júliu Sojčovú, na vedomie a za overovateľa zápisnice navrhujem inžiniera Karola Čizmadiu a tu bol napísané, tu není tak pána Ondručinka za Domševa. Súhlasíte s tým? To je za? Není to proti? Ďakujem. Prijaté vynesenia z 23. do 24. akože to nebolo uznášanie schopné, tak 23. tam boli nejaké úlohy vynesenia, tak čítali určite. V jednom uznesení je zmena, to je žiadosť Západu Slovenskej distribučnej a akciovej spoločnosti o odkúpenie obecného pozemku na tú trafú stanicu. Tam je zmena, že namiesto zastávanej plochy má tam byť namiesto ostatnej ostatná plocha. Benne van a programpontok között is, de azt majd akkor elmondjuk, hogy milyen módon javasoljuk, hogy különböző názalmat kiegészíteni. Csak belén a vezetőjének a való. Akkor a vezetőjének Dobre, však to je potom všetko. Je tu aj to žiadosť čovky, finančných, tak to tiež príde potom na rad, je to v programe. Fogás, nekem még a régebbiekből volnának, amik mint ellenőrzi a uznyeszényeket, és van több itt, ami a régebbiek közül nem voltak teljesítve. Nem tudom, mi van. Spálenie zmluvy o prevode správy majetku obce. 166-os uznesenie. 189-as uznesenie ukladá obecnému úradu zasielať čerpanie rozpočtu podľa poroškovitého rozpočtu poslancom OZ mesačne vždy do konca nasledujúceho mesiaca. Rendszeresen nem kapják meg a képviselők. 191-es határozat. Obecnému úradu splniť uznesenie 166 a uznesenie 169 do 30. júna 2016, szintén a správa školy. Akkor uznesenie 192 do 31. augusta predložiť nájomcom nájomných bytov 14B je vyúčtovanie za spotrebu vody za predchádzajúce obdobie. Itt olyan információim vannak, hogy a faktúrák úgy mentek ki a hivatalból múlt héten, hogy se začiatočný, se konečný stav, éppen így a gáz is a butikoknál, nem tudom, hogy mi alapján volt kifaktúrázva. Akkor a 220-as uzavretie nájomných zmluv, Makrajová, Horvátová, Dejáková, és még volt egy csomó lakó, akinek érvénytelen a szerződése. Ezzel kapcsolatban is nem tudom, hogy
volt egy olyan információm, hogy ma valakinek nem kapta meg a bérleti szerződést, aki bent volt, hogy itten a irodában elolvashatta volna, és szóval azt mondták, hogy nem lehet elvinni. És visszamenőlegesen akarták. Csinálni kópiát Ő kópiát kér, természetesen. Kópiát igen, de nem kapott. És még azt szeretném tudni, hogy visszamenőlegesen hogy lehet aláírni szerződést. Aztán következő uznesenie 221 zosúladenie daňového účtovnej evidencie. Akkor zosúladenie výšky finančnej zábezpeky pri platných nájomných zmluvách. Akkor 230-as. Žiada starostu obce predložiť organizačný poriadok. Predložiť prehľad miest podľa tarifných tried a osobných hodnotení. Akkor 233-as. Prerokovanie a schválenie záverečného účtu. 245-ös. Ukladá obecnému úradu vykonania prieskumu trhu a predloženie cenových ponúk podľa poistenia budovy základnej školy. To történt. Uznesenie 250 to sú všetko platné uznesenia. Uznesenie 250 vyžiadať cenové ponuky na rozšírenie kanalizačného vedenia. 251 vyžiadať cenové ponuky na výstavbu urnového háju. 305 podať žiadosť na okresný úrad Čala ohľadne výrubu stromov a areály pred areálom základnej školy. Uznesenie 306 neschvaľuje schválenie uzatvorenia zmluvy na externé spracovanie miest externou firmou Econit. Napriek tomu vieme o tom, že v mesiaci september a október oni vykonávali tieto práce. Uznesenie 312 informácie o realizácii kamerového systému ZŠ vo Vlčanoch. A nevieme, či ide o plnenie, lebo sme našli medzi faktúrami obce Vlčany tiež rozšírenie kamerového systému. Nevieme, či ide o tú istú faktúru, alebo bola čo iné. Aj na obci sa rozšíril kamerový systém, alebo tak potom prečo platila obec rozšírenie kamerového systému školy? To Tibor, to bola tá Mibasov, čo robil tie kamery. Ja viem, ale to bolo tak, že... Ja by som do toho vstúpil. Platilo sa to... Ešte prečítam jedno uznesenie a potom sme... Uznesenie 329, zmeny spôsobu zberu skladkovu a iné zapracovať do BSN o nakladaní s komunálnym odpadom a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Vlčany a žiadosti kanalizačnej prípojky, ktoré neboli realizované. Toľko, ďakujem. Môžem? Tak kamerový systém v škole, my prenajímame priestory v škole, telocvičňu a ostatné priestory. Z tých vyzbieraných peňazí tie sa, tak ako je zaužívané, sa používali v prospech školy. Takže my, čo peniaze vyzbierame, odovzdáme na obec a po dohode s obecným úradom ich investujeme do školy, na čo vlastne potrebujeme. A to bol aj tento prípad rozšírenie kamerového systému z dôvodu zvýšenia bezpečnosti a zabránenie vandalizmu na školskom dvore. Koľko peniazí ste vyzbierali? Ja teraz okolo 2000, 3000, neviem, teraz nechcem trepať, koľko to bola presne suma. Účtovníctve by to malo byť. No, samozrejme, áno. V účtovníctve som nestretla, že príjem za školu. To je, do pokladne odovzdávame peniaze. A tam vôbec neboli ani zmluvy priložené? Ja hovorím za seba, ja zbieram peniaze, tak ako som bol poverený správou alebo prenájmom týchto priestorov. Ja si tú povinnosť plním, ja to odovzdávam následne na obec z našej strany toľko. Tak to by to malo byť. Kde sú tie nájomné zmluvy, prečo nie sú zverejnené? Ktoré nájomné zmluvy? Zo školy. Čo sú ako telocvičnia, z čoho má príjem. Tak to, čo nám dajú zo školy nájomné zmluvy, tak to zverejníme aj tak. Sú k dispozícii tie nájomné zmluvy. A kto to má k dispozícii? No a ja to mám, aj obecný úrad to má. Ale pán starosta hovorí, že čo oni dostávajú, to zverejnia. Super, tak to zverejne, neviem, že či Unika ešte nedalo to na webovú stránku. Ani jeden rok, už neviem, koľko rokov máme webovú stránku, ani jednu zmluvu som nevidela. Do školy. Bolo to aj vytknuté v správe, že neboli tie zmluvy zverejnené. Lebo my sme nevedeli, či ide o tú istú akciu, alebo to je nejaká iná akcia. Ja len toľko, keď môžem tomu, lebo vtedy,
pána riaditeľa nás oslovil, tak vlastne sa jednalo o nejakú opravu kamerového systému. Následne sa tam zistili nejaké závady, vtedy došlo k dohode, že niektoré kamery, vlastne celý kamerový systém treba dať dokopy. Ja už som čakal zhruba pol roka a vtedy som povedal, že už to vyúčtujeme, nakoľko vlastne nič sa nedialo. Pán riaditeľ mi povedal, že tie peniaze, že aby sme to neúčtovali na školu, ale vlastne následne vtedy bolo to všetko vyúčtované akože na obec, takže celé to bolo takýmto nejakým spôsobom. Tam sú aj nové kamery, rekonštrukcia celého kamerového systému. Áno, obec to má účtovníctvo, ale nebola žiadna zmluva ani objednávka s Ja viem, ale ja nemôžem Nie, to čakať, nebolo predložené, samozrejme. Fakt. Tak preto sme si to overovali a preto sme to dali do týchto kontrol Lebo ja som uznesení. čakal, to viete veľmi dobre, že vlastne sa toto aj vtedy aj pán starosta raz povedal. Ja som povedal, že už človek pomôže, jak môže. Ja neviem, že niektoré veci dávame v nákupných cenách, aj to spravíme, tak ja to potrebujem takisto vyúčtovať, lebo my sme dobročinná organizácia. Ja som to videla, že aj pre školu ste robili, lebo som aj hovorila, len ste si neboli istí, že... A z našej strany patrí poďakovanie pánovi inžinierovi Cibulovu za súčinnosť a spoluprácu. Pán riaditeľ, preberací protokol ste podpísali, lebo ja som ani preberací protokol, tam nebolo priložené ku faktúre, takže preto to nebolo možné zistiť. Ja nemám papiere pred Že sebou, kde to bolo neviem, montované. musím sa pozrieť. Naozaj neviem odpovedať na otázku, či ja ho neviem. Tak spravíme dodatočne zmluva aj preberací protokol. To všetko bolo odovzdané, vlastne bol odovzdaný funkčný systém. To aj funguje. A že už jak sa to dohodlo, že ja neviem, sa to účtovalo cez obec. Ešte tým uzneseniam, mali sme tu nejaké pozemky na obchodnú verejnú súťaž spraviť. Aj toto nebolo spravené. Vedľa školy potom Tőrtismállal Ostál tam na Ostál, igen. konzultál. arról is beszélgettem. Csak Bálint chcel. Igen. Az is megállt valamilyen ponton. Nesíli sme. Bol som chorý. Ešte môžem sa opýtať, že prečo sme nedostali tie čerpania, tak ako to bolo v uznesení, čo bol dôvod na to? Tak Aby ste nevideli, alebo... nie, aby si nevideli, tak firma nám to dovtedy akože nedala také To firma neodovzdala každý mesiac čerpanie rozpočtu? Nie. Nie? Čo ešte nie je uzavretý ani 2016? 2006. Nie, dostať nejaké čerpanie, by sme mohli No a teraz dostať. je marec, aspoň tak za február do 5. februára malo odísť tým jednotka, teraz ostatné finančné výkazy do 10. a teraz vieš, poslanky a ostatné by mali byť hotové. No a ja neviem, každý iný vidí a my, čo robíme s tým, nemáme právo na to, aby sme videli. A prečo si nespomínal ani raz na zastupiteľstva, že firma ekonomicky nesplňa zmluvu, že neodovzdá každý mesiac, čo ja neviem, nechce sa mi veriť. Tak aj koncom septembra bola uzávierka, tak niečo museli odovzdať. A mne bola aj poskytnutá, Aj mne. takže to nie je pravda. Tak raz to poslali, bola si v septembru. Čerpanie. Čerpanie. Riadne úradník 30. septembru. Bolo čerpanie odovzdané. Ak si pamätáte, tak sme tu sedeli asi 15. novembra. Keď sme dostali nejaké čísla za september. Či boli reálne a dobré, to je druhá otázka. No a za štvrť neboli odovzdané do Rysamu výkazy. Za ktoré stojím. Každý štvrť odovzdáva verejná Ktorý správa. som bol celý rok aj odovzdaný, takže aj štvrtý kvartál. Tak bolo ako niečo. Som už tak potom musela byť uzávierka Je nejaká. uzávierka za celý 2016. Je uzávierka. Prečo sme nedostali aspoň teraz nejaký materiál v tom?
si myslím, že to sa dá zajtra napraviť. Pošleme to mail. No de itt vannak a iskolából, itt vannak a szervezetektől, hát miért hónap akarjuk kiküldeni? Akkor kiküldjük most. No de nem most, amikor megkaptuk az anyagot, bármikor kellett volna lenni. Benne van határozatban, hogy ezt rendszeresen kell. És itt van ma van új könyvelő, március 20-át írunk fölötte, első 2 hónap Cserpanyi, provizóriumban, azt miért nem lehet kiküldeni? Pedig megvan a szerződés a könyvelőcéggel, itt a könyvelő, itt van segédkönyvelő. Možno je to slovenský, lebo oni nerozumiem. Slovenský, ale týka sa to aj ich, tak poprosím. Takže máme firmu, asi s firmou máme ešte platnú zmluvu, aspoň podľa mojich vedomostí. Nevieme o tom, že by ste im dali nejakú výpoveď. Máme tu ekonómku a máme ešte tu nejakú pomocnú ekonómku. A ako vidíme, obyčajné faktúry neviete vystaviť, neviete, že obyčajná faktúra, aké náležitosti má spĺňať, čo ste vyfakturovali, nie je tam jednotková cena, nie je tam množstvo, nie je tam počiatočný stav, nie je tam konečný stav. Neprečítali ste, že napríklad vodné treba fakturovať v zmysle nájomnej zmluvy na základe odpočtov. Napríklad v butikovom centre tam na plyn sú plynomery, v bytoch takisto sú vodomery. Na bytoch sa teraz menili, akože na 14B je tam sú. Dobre, ale pán starosta, aj predtým tam boli vodomery, a keď to máte v zmluve, že na základe vodomeru, tak vy nemôžete tak len z brucha tam hodiť nejaké čísla, neviem podľa čoho ste ani, nevieme to ani jednoducho vylúštiť, že na základe z toho ste fakturovali. Ak môžem, lebo som sa toho ujal. Prišiel som na úrad 27. Bol tu taký stav, že žiadne počiatočné stavy na vodomeri sme nenašli. Žiadne. To znamená, ako je to možné pre Boha živého? Ani za 2014. Vyšlé faktúry nemáte, ja som videla vyšlé faktúry z roku 2014 a sú tam stavy. Ja vám neskáčem. Nenašli sme stavy ani za 2014, ani za 2015 a vonkoncom nie je žiadny stav za 2016. To znamená, museli sme sa odpichnúť z jedného jediného čísla a to bol spoločný vodomer za všetkých 14 bytových jednotiek. To bol jediný pevný bod, ktorý sme si vedeli povedať. Druhý pevný bod bol, keď sme urobili, to bolo koncom októbra, bol mimoriadny odpočet na hodiny a vlastne sa namodeloval tá spotreba za posledné 3 mesiace sa namodelovali, ako keby, aby nám to vydalo tú celú faktúru, tak ako je. Bohužiaľ, to, že sa neodpočítali tie hodiny, to už neviete navrátiť. Vy sa neviete do času vrátiť naspäť. Povedzte mi, ako to má niekto urobiť. urobiť. Pán Ondrušek, v roku 2014 boli naposledy vyfakturované vodné a tam na tých faktúrach sú konečné stavy. Nehovorte mi, že nemáte z roku 2014 ani faktúry. Nemám. Nehovorte, ja som videla, to sú sťažnosti, už kopu sťažností. Videla som, tam sú stavy na tých faktúrach. Darinka to fakturovala a sú tam stavy. 2 vodomery boli nefunkčné. Možno, že jeden bol porušený. Keď vy chcete vyfaktúrovať pre 14 ľudí tak, aby vás nenapadol nikto, tak vy musíte preukázať, že aj tie 3 vodomery odpočítavate. A my sme 3 vodomery nemohli odpočítavať, lebo neboli vôbec funkčné. Ale boli tam reklamácie aj na tie vodomery a vy ste vôbec nekonali, a vy na to nemáte právo. V zmysle zákona vy môžete buď tie podľa smerných čísiel fakturovať, alebo podľa spotreby. Takže vy podľa toho, čo ste fakturovali, nemáte právo, oni to nemusia zaplatiť. Povedzte mi jeden jediný spôsob, ako sa vrátiť do času. Povedzte mi. Vyhľadať tie faktúry z roku 2000. Rád by som sa vrátil, milión prípadov by som sa rád vrátil do času, ale povedzte mi jeden jediný. Tak čo to máte pre Boha živého? A my sme ešte na vine. Od roku 2014 nemáte faktúry. Vtedy to bolo vyfakturované. Rok 2016 nebol vôbec. Ja som sa zaoberal s rokom 2016. No ale preboha, koľko nemali sme čas, fakt sme nemali čas. Ja som sem prišiel, musím úprimne povedať, mali sme
účtovníctva, hlavne položky v rozpočte sme mali v katastrofálnom stave. Verte mi, že sme urobili naozaj kus práce. Tak, aby sme to mali objektívne urobené a objektívne, aby sme sa vedeli oprieť o tie čísla, ktoré tam sú. Môžem sa vás opýtať, že s kým si robil tú prácu? Robil som ju hlavne, samozrejme, aj s Ekonitom. Robil som veľa sám. Hlavne som označoval chyby a tie veci, ktoré sme si nejak dohodli, tak tie som aj priamo aj opravoval. Ale bolo tam naozaj kvantum. Tie faktúry boli a všetky doklady boli radom účtované, ako šablónovite. A napríklad, čo sa týka faktúr za elektriku, tam bol kompletný myšľu. Ako teraz, keď si pozriete trojštvrťové a za 3/4 roka čísla rozpočtu a pozriete si celkový rok, tak v niektorých položkách nájdete vyššie čísla za 3/4 roka ako za celý rok. A to nebude málo takých položok. Len pán starosta, potom na základe čoho ste dali také vysoké osobné ohodnotenia? Zamestnancom, kto to má robiť tú fakturáciu alebo ten poriadok, že aby tá elektrika alebo všetko bolo poriadne odpísané. Platy ste zvyšovali a zistíme, že také základné veci tu chýbajú. A poslanec to musí opravovať. Tak vie, že tuto odišlo, akože minulý rok odišlo z úradu, odišli koľky. Pán starosta, ale preboha, kedy odišli? Kedy v októbri a neviem, kedy odišla hen tá druhá. A čo bolo dovtedy? V 2014 naposledy v októbri Darinka fakturovala, odtedy nič sa nestalo. A takisto, jak ste si vypýtali tieto nájomné zmluvy, tak mohli ste si už potom aj faktúry, alebo ja už neviem, ale podľa toho nemusí nájomník zaplatiť. Ako to, kto to zaplatí? Ako to budete vymáhať? Vy nemáte právo vymáhať podľa toho, čo ste vyfakturovali, ani vodu, ani elektriku, alebo plyn, alebo čo ste fakturovali. Ani nájomné. Však nemajú tí nájomníci, však odkedy už nemajú, už dožadujeme, že aby už boli spravené tie nájomné zmluvy. Veď ani nemusia platiť. Samozrejme, nemusia platiť. No, na jednej strane nemusia platiť, na druhej strane nemajú právo tam byť, to je zase ich. A to ste sa pýtali, ako sa dá urobiť spätne podpis zmluvy. Existuje v zákone. Retroaktivita neexistuje. Neexistuje retroaktivita, ale preambulou viete riešiť to, že uznávate to, že ten stav, ktorý tam je, bol dohodnutý a priznáva sa, že aj ústna dohoda je zmluvou. Keď si ju odobríte dodatočne, tak to je na vašu otázku odpoveď. A existuje taká možnosť. Ale pán starosta zo zákona musí zveľaďovať majetok obce. A keď takto, že neexistujú nájomné zmluvy, to nie je zveľaďovanie. A teraz preberáme všetky nájomné zmluvy a všetko dávame dohromady, aby to bolo v poriadku. Obnovujeme nájomné zmluvy a viete sami, že toto bolo od 15. roku, toto bolo aký stav. Ako to vám môžem zodpovedne povedať, že ten stav, ako to bol, aký bol, čo ja viem, v novembri a ten dnešný stav, čo je, čo sa týka nejakých prehľadov a nejakého naštartovania, možno aj toho, aj tých zmluv, aj tých odpočtov a tak ďalej, tak sme sa snažili to dať nejak tak dokopy, aby to začalo fungovať. To znamená, že robilo problémy aj to, kedy odpočítať hodiny. Lebo na jednej strane vy máte každý mesiac vyúčtované hodiny, každý mesiac koncom mesiaca odpočítavajú 31. alebo 1. a vy sa do toho bytu nedostanete. Lebo tak hlúpo boli tie 14D je postavené, že sú vnútri v bytoch hodiny a nezastihnete všetkých 14 ľudí naraz. Vy neviete povedať, že naraz tí ľudia koľko mali spokojní. Tak teraz sa to vyriešilo tak, že aj tak bolo potrebné a nutné. Lebo keď hovoríte o tom, že či sme mohli fakturovať alebo nemohli, my sme nemali nacajkované žiadne hodiny. Tam sú hodiny povolené. Takisto jak stočné. 10-12 hodín. To je či koľko, neviem, 10 rokov majú tie budovy? 12. No ale si predstavte, že tam sú hodiny asi tak realizované, že sa nedostanete v Holandu. V Holandu sa nedostanete, lebo je v Malte, zaliať v Malte.
Vy to neviete, o čo odvolať. Tak teraz po jednom, takže urobili 1 alebo 2 hodiny denne, to všetko vybrali, teraz sú tam hodiny, ktoré vieme zvonka odpočítavať. To znamená, je rádiosignál, je malá anténa do počítača a už nemusíme chodiť do tohoto. Už sa nemusí chodiť do bytov. Ale je to aj kvôli tomu, lebo naozaj inakšie to neviete povedať, že dneska ste dostali za 1500 kubických metrov a v akom pomere sa to rozdelilo. Lebo to je tiež nutné, aby sme to vedeli takto rozdeliť. No hovorím, jediný spôsob bol ten, že sme si povedali, že za ročne potrebuje 1500, neviem koľko kubických metrov a tých 1500 kubických metrov sme si zobrali, že modelovo máme 3 mesiace, to znamená štvrťrok máme pomerovo, ako to je, a pomerovým rozratúvaním sa to dá. Je to jeden z účtovných procesov, keď neviete určitosť. A to sa dá, to mi nemôžete tvrdiť, že sa to nedá. Ani potom, ako ste vedeli, že odkiaľ máte to vyfakturovať? Od akého obdobia, keď nemáte tie predošlé faktúry, sa pýtam, lebo aj to máte zle. Riešilo sa, je tam napísané na tých faktúrach, že riešime momentálne rok 2016. Je tam aj na tých faktúrach, že sa vysporiadúva teraz rok 2016. Ako náhle sa to urobí... Potom späť nebudete riešiť. A ako inakšie? Ale ja teraz by som mal otázku, keď teraz si povedal, že ja neviem, tie vodomery boli tam zaliaté mláto. Jak sa účtoval rok 2013 a 2014 potom? Nie ten bol problém, že takto zo 14... Nie, bolo ich vidieť, len problémom s výmenou, že to nebolo také, že nabehol tam niekto, odmontoval 2 holebre, dal tam nový a namontoval to. Keď trvá, vymeniť jeden vodomer trvá pre 2 ľudí 4 hodín. Takže predtým boli funkčné, normálne sa to... Áno, len 12-ročné hodiny už nie sú. Lebo taký istý problém teraz je, najmä tomu aj butik centrum, lebo mám tu pred sebou faktúru a tam sa vysporiadáva rok 2016, oni takisto nemajú vysporiadaný rok 2015. Ale podľa mňa oni vlastne túto informáciu nedostali, lebo jeden z tých dotyčných mi volal, že on by bol, vlastne chce zaplatiť rok 2015, ale nemá momentálne ani výklad, ani nič. Takže nevie, lebo dajme tomu tá suma, ktorá je tu uvedená, tých 52, 42, oni zhruba vedia, lebo oni, že tam majú plynomery. Áno, tam pri butikovom centre to až tak není veľký problém. Ale predsa ste to spravili zle, lebo tam takisto v roku 2014 posledný krát to bolo fakturované. Vy ste tam dávali, tuším, 2016, ale tiež tak akože z brucha, lebo tak ako je to fakturované. Lebo oni majú plynomery. A dajme tomu tam, oni vlastne majú posledný odpočet z roku 2014. Vedeli by sme tam 2016 a rozdeliť to na tie 2 roky, keď už ináč nie. Lebo teraz aby nedošlo k tomu, že ja neviem, naozaj niekto nemá takú spotrebu. Sú príklady, že niekto nemá takú a niekto má vyššiu a potom... Možno, že teraz niekto zaplatí menej a mal by viac zaplatiť. A niekto, kto by mal zaplatiť, ja neviem, viac, tak ten platí menej. Ako ešte raz, nič iné som nemal v dispozícii. Jedinú informáciu som mal v dispozícii, to je 3-mesačná spotreba. Ale oni, keď to majú plynomery... Nie plyn, teraz hovorím o vode. Plynomer pri butikovom centre je technický problém ten, že tam nemáme stavy, keď sa odovzdávali niektoré butiky. Nemáme tam plynomer namentovaný a nevieme ten stav, keď sa odovzdal a keď sa prevzal. A premerací protokol, nájomníci. Ale premerací protokol, odovzdací protokol, není? Ale čo mali náplniť toto. A zmluvy? Marika. Ale vidíš, ja teraz odpovedám na to, čo som sa snažil urobiť, aby sme to dostali niekde už na tú rovinu, kde už dnes existuje protokol, keď niekto vojde do nehnuteľnosti, automaticky musí podpisovať, vypisovať. Pán starosta, dajte 10 000 €, nemusíme protokol robiť nič. Dáš mi a nemusíme ako vôbec s tým ako vyúčtovať. To je také isté. Ale keď teraz by sme sa vrátili, keď nie je vyúčtovaný ten rok 2015 a 2016, oni nemajú tam nejaké počiatočné stavy, zmluva? Nemajú nič, Tibor.
Toto len vysoké platisto, percentné osobné ohodnotenia, vysoké odstupné, ale nemáme nič. Treba A niekde, ešte sme urazení, keď povieme pravdu. ale buď program, alebo kde to bolo fakturované, to neexistuje, že nie sú vyšlé faktúry. Vyšlé faktúry z roku 2000, však to vám ani nekontrolovali v roku Stav hodín 2014. na tých faktúrach nie je. Ale je, Darinka, škoda, že som to nedoniesla. 100% istotou viem povedať, aj na tej faktúre bol tam stav. Začiatočný, konečný stav. Darinka si to nedovolila nikdy tak vystaviť faktúru. Však faktúra musí spĺňať náležitosti, jednotkové množstvo a... Presne vieme, čo musí. Tak potom, ako ste mohli takto, však tam nič není. Ale nemajú kont, nemajú stavy. No. Lepšie bude, keď rozoberieme, že no. čo máme. Lebo to je, z toho je asi menej. No. Mennyi pénz van kint? Senki nem tudja. Mennyi pénz van bent, hogy rozkosetot csinálhassuk. Tud valaki? De elvileg még nincs a 2015-ös rozkoset, nem csináltunk rozkosetot a következő évre. Vagy záverečný rozkoset. Jézus Úristen. No, forró a száj. Dobre, poďme ďalej. Poďme ďalej. To je na dlhú notu. No. Súvisí teraz máme. Súvisí s financiami, tak to nič. My sme mohli pokračovať. Na prítomný sme už rozprávali. Tady môžete sa obecno. Szerintem mindenki megkapta ezt a szpravat, meg ezt a kívült, amit írtam. Nem tudom, szükséges nekem ezt felolvasni, átnyalazni, vagy gondolom ezt ma átstudírozták. Annyit tudok hozzáfűzni a szprava a 16-os évben, hogy a szalmok, amik itt vannak, ezek a evidatok, ami szalmalapján fut, ami evidat. Ezen kívül rengeteg olyan van, ami nincs evidalva, ami csak úgy van lényegében szóba elrendezve, hogy tudjuk, miről beszélünk, amiről nincs hozzám, vagy csak valami olyan történik, ilyen kisebb szabálysértések, ami nincs evidalva, amik itt vannak számon, azok mind evidatok. Meg amit még nem tettem bele, azt ott, csak amit írtam, az a kóborkutyákkal, ami gond van, azt ma tavaly is mondtam, hogy a törvény változott, igazság szerint hozzá sem nyúlhatnánk a kóborkutyához. Már se nem vagyunk kiiskolázva, se nincs karanténám, se nincs ez a útolókunk, se nincs az úrnévekarunk, aki ezzel foglalkoznak. De attól függetlenül, ha olyan eset van, sokszor halljátok is, hogy hirdeti a mikrofon, hogyha valami olyan kutyát be tudunk fogni, ami kint van, ottan van 10-15 eset van, amit nem írtam bele, mert ugye a igazság szerint hozzá sem nyúlhatnak. Ahol van 10-15 eset volt abban, amikor befogjuk azt a kutyát, és a egyharmad eseténél megvan a tulaj, a többinél pedig jobban vagyunk, hál' Istennek ezzel a szabadozvérettel, ami az Attila népszékével is velük fitessük el, mert úgymond senki nem engedi meg a régi szisztémet propagálni. Úgyhogy ez az, amit nem tettem bele, nem tudom, várom a hozzászólásokat, javaslatokat, vagy kritikát, valójában. Föl is olvashatom a táján időre, gondolom, valitán itt pedig problémátok nektek, még voltak annyira kíváncsiak, úgyhogy nyugodtan mondjátok, hogy mi az, ami van. Szeretném a nevemre értett Sztyazsnoszki, azt beszélgettünk. Sajnos annyit szeretnék mondani, hogy egyenlőre úgyhogy fogtak vele foglalkozni. persze, hogy ott van nyalnozva, ott van studírozva, jelenleg nem úgy van, jelenleg a kompetens ember, aki ezzel foglalkozik, az a polgármester, mivel nácsélünk nincs, már nekem a dekret zanikol, 31 decemberre állt abba, úgyhogy ha nem zanikol, akkor én foglalkoznak vele, de így most a polgármester. Van rá egy hónap egyenlőre, jelenleg úgy van ez a Sztyazsnoszki, hogy folyamatban van a lényegében hartvizsgálata, vagy ugyan mondjam, de előre nyugodtan mondhatom, hogy nagy sok minden nem lesz bele, már akik helyszínen voltak, akik boli prítomní ennél esetnél, az mindenki, ugyan mondjam, és
senki nem ért egyet ezzel a szjazmusztjal, már nem történt ott semmi olyan sértő dolog, kollégám nevében mondom, hogy to by naplnilo skutkovú podstatu tejto sťažnosti. Egyelőre így van, de zákonom stanovenom lehote budem odpovedať pani Kataríne Felixovej, nám lesz itt semmi gond, budem odpovedať, ale pravdepodobne to bude uložené. Nič, ja som jej hovorila, že ja do toho nechcem nič, ja som to brala na vedomie. Csak annyit mondanák, hogy ez körülbelül ilyen január közepén esett. Persze, 3 hét különbséget történt az elég. Itt egy hölgy bejött, és azt mondta, panaszkodott, hogy már harmadszor megesett vele, hogy megmegette a kisírott szökszalát. De hát ez jogos, nem? Persze, hát, és azért mondtam akkor, hogy a Gabi volt akkor oda, Gabi ki is ment, és akkor így mondom, hogy azzal jött vissza, hogy igen, megbeszélték, hogy 2 héten belül meg lesz csinálva akármi, meg lesz csinálva kerítés. Én ennyit tudok hozzá mondani, és tiszta normális Azután nincs is kint az a két kutya, ami kint szokott ottan szaladgálni, nincs is kint. Én autóval járok csak arra, de szoktam látni, hogy a kutya lent áll, és autókat is embereket is terjedték, no. Mondom, akkor átudrik bármikor. Csak hát sajnos ennek a hölgynek kicsit mások az érzelmi viszonya azzal a kutyával, mint egy átlagembernek, úgyhogy nehéz ezt így megmagyarázni, hogy éppen nem szaladgál ki, meg nem kergetheti embereket, mert éppen verejnosztyunk van, nem éppen benne nálunk, hogy... Hát ezt mindenki érteni, hogy a kutyám olyan, akár 100-osarat is kell rákenni. No de akkor sincs, tudja, nem szaladgál ki, még kutyám se szaladgál ki, meg egyikünk, és ha még esetleg olyan van, akkor van szóban van küldve. Igen, sok büntetés nincs kihoztam, mert talán a kékezán meg tudom számolni, hogy mindenki dolgozott, mennyire ilyen ére a falusi embereknek büntetve, hát kékezán meg tudom számolni x év alatt, hogy mennyire ilyen büntetés. Mindig szóba volt meg egyezve, és egyenlőre még mindig effektív volt. A lényeg az volt, hogy aztán a Gabikor megjelent a benzinkút, a tankon, és akkor hát ilyen szóbeli konfliktus keletkezett a Félixnek, hogy ő mondta, megtámadta őt jogtalanul, meg elég erélyesen, és akkor Gabi nem adta magát, de nem volt semmi olyan, hogy én úgy tudom, hogy valami durva szavakat használható volna, aztán erre feljelentette meg a bizonyítványát, kérte meg a végzet, meg nem tudom mit, de arra már írtunk, még arra nincs joga, meg azt kérte, hogy a panasztevőnek, hogy valami jegyzőknek, amit kért, hogy annak a nevét, vagy az még nem akarta, hogy No, zákon osvednosti kimondja, hogy keď si žiada byť v anonimite, tak je taká možnosť, úgyhogy ona si žiada byť v anonimite, úgyhogy elviheň. Nem tudom, még van ez a kérvényelmény nekem, amit így próbáltam írni, ahogyan tudtam, ha a főiskolát nem végeztem, sajnos ahogyan tudtam, úgy írtam meg, egyszerű paraszti eszemmel. Van itt több minden, amit szeretnénk írni. Ma jó, a múltban már beszélgettünk egy-két képviselővel. Most olyan stádiumra jutottam a dolgokkal, hogy a iskola területéről is szó van. Lényegében most arról volna szó, ott volna 2 kívül, volna egy kívülsem, vagy egy parkoló legyen oda csinálva még egy. Meg a Messziné, ami van a gyalogátkelőhely, azt szeretnénk, hogy ilyen ledes ilyen zvírazmitlen rekord lényegében. Van egy firma, gondolom kell meg írni a pályázatot, mert gondolom az összeg az olyan, hogy nem éppen 100 eurós literről beszélgetünk, de ez egy olyan firma, ami többfélig csinál, nálunk van ez a... Ez az a 6450 euró? Igen, ez az a 6450 euró. Pontosan mint találom most el. 7200 DPH-ból. 6000 euró DPH nélkül, 7200 DPH-ból. Ez szerintem körbeadom, vagy szítesát küldeni konkrétan mellé erre. Konkrétan én mondtam rá, hogy ezt már ez a ugyan mondjam, hogy olcsóbb is, meg olyan effektív is én szerintem. Arról volna szó, hogy ki volna festve az a átkelő, vele volnának rakvázik a ledek, csaszovatja, amit úgy gondoltam, hogy reggel például egy 7 óráról például addig a fél 9-ig menne, ugyan a napközben nem, és a éjjeli megvilágításnál megint menne.
Ezek a IP16-os táblák ki vannak cserélve rá nagy reflexes táblákra, meg ki vannak vágva ezek a sörénykerítések, amik ott vannak, hogy a láthatóság jobb legyen azon a részen. Azt jó volna ugye postánál is megcsinálni, mert hát ott is elég nagy a forgalom. Napközben rengeteg ember megy, és ott is ez a ledes megoldás, én szerintem már és a járunk nagyvilágban mindenhol, ahol ilyen van, azért saját munkasofőrök is tudjuk, hogy ma jobban fölfigyelünk a dolgokra, néha megyik a nagy semmik elős közepén ott van valaki nekem amúgy. Úgyhogy ez egyik amit szeretném, hogy hozzászóljatok. A másik ez a parkoló. Parkolónál az a helyzet ott, hogy ma egy volt csinálva, savva, ez az iskolánál hátul, ma egy volt csinálva, ott egy meglévő leaszfaltozott terület volt, ez tavaly előtt volt kivitelezve, annyi csak, hogy bepasztaltuk, meg volt beszélve igazgatóval, mind a kettővel, hogy az iskola alkalmazottai ott parkoljanak. Csak hát olyan dolog van, hogy a iskolánk az már adott, azonnan elmenni nem fog. A utca nagyon keskeny, autó egyre több. Annyi autó van, hogy a fele is sok. Kellene még egy parkoló, én nekem az a nézetem, a személyes nézetem, ami még egy 15 autót be tud fogadni, körbe tud menni, le van fényképezve, hogy 9 órakor napközben mennyi autó áll iskola előtt. Ezt nem főhantaggatásban mondom igazgatónak, de 13-15 autó kint van napi szinten, ami a iskola alkalmazottai tanárok. Na azt az autót, ha én be tudnám tenni az iskola bévűre, akkor megoldódna bizonyos szinten az a reggeli tumultus, amit fél óra arról beszélgetünk, hogy ott olyan káoszok lenni, hogy azt nem, hogy én, úristen nem mondja meg. Azt valahogy úgy kell orvosulnunk, hogy menjen ez a temálko. Hogy menjenek, tudjanak hova leállni, már rettentő sok amatőrsofőr, de ha van valahova hele leállni, akkor leáll a másik, már elfér mellette, el tudnak menni. De ha bár van nekem a 15-20 autó, egyszerűen nem tud hova leállni se, és ezt akarnám megoldani ezzel a parkolóval. Azt hiszem az a Lévi csinált ilyen projektot, ilyen predbereding projektot arra részre, ha hátul bennünk a iskola, ahol van balról az a csiszticska, és mindjárt mellette van az a rész, ilyen párhuzamos azzal a csiszticska, ahol olyan 15-20 autót be tudna fogadni, ez a terület rajtam, amit meg lehetne oldani. Hát azt mondták, hogy makadán legyen, én mondjuk nem vagyok nagy makadánnak, de lehet, hogy az a olcsó, én nem tudom, én aszfaltot tenni, már az azért időtálló, meg jobban. Tovább még a infót én nekem kivényeztem egy Drégert, meg egy majalkotos rendőrautóra menekünk. Szintírtam, hogy miért, erre volna szükségünk. Ezt nem magamnak kérem, hanem azért, hogy javítsuk a közbiztonságot, javítsunk a A Drégert használhatnátok? Persze, honnan használhatnánk, benne van a törvényben. A správné kanonjében van csinálva, ez ott a vízbeli büntetés soha nincs, vízbeli büntetés van a sofőröknél, biciklistáknál. Nálunk a 15 és 18 éves fiatalkorúaknál volna ez, ottan pedig správné kanonjében van csinálva, és obe správné kanonji, ha az farkas negyed csiga, attól függ, hogy ki van itt. Nem mondjuk te megállító egy sofőr, te... A sofőrtől kell, hogy značke potpunom alkohol, akkor én azt leállítom, illom, hallom, akkor az tovább van résítve. De az a Dréger például, amit én kérek, az már vannak informatív Dréger, dolgozói Drégerkő, ami olyan, hogy kalibrációról van küldve mindenféle évben, és az hajszal pontos, azt nem lehet megtanulni. Ilyen 100 eurós Drégerék az olyan, hogy belefújjuk, azt már mutat, vagy nem mutat, azt el kell, hogy fogadja, vagy nem tudja fogadja. Ez az első olyan Dréger, ami ott volt nektek a Pillohából, ami olyan arról van, hogy a legelső, és ma első dolgozói Dréger, a egy nyomda, ami kinyomtassa én nekem, hogy mi van, és ez alapján ma lehet résízni. Ugyanúgy beleírtam, hogy például a faluban is, akik dolgoznak, a falu is kompetens megfogadni valakit, tehát és hogyha hozzá valaki dolgozni érte, benne van az lóarból, popkulom alkoholra nem jöhetsz megfújta, és veled. Ezt lehet résízni ugyanúgy itt a falun belül is. Akar, mehetek tovább akar hova, ahol látom tényleg, hogy dolgozik valaki egy motoros szerszámú, és nem éppen szomjas, akkor meg lehet. A másik látban az 1199 euró zárjúban tudta. Igen. De valójában itt, mint fekete csendőrök, akkor azt a 18 éves korra használhatók föl. Igen, az nekem benne van a törvényben, 564-es törvény, benne van én nekem occek 3, 10 benne van, hogy
De az volna például a kihasználtságnak a 90%-a. Így van. De ugyanúgy versik 50-re is. Már kvázi Bakar Mikolás jelentően a makrokontrollat akarunk például, ami a falunál, aki dolgozik például, ember bármikor érted. Ez más feleken működik meg. Városokon gondolok, van nagyobb fele, komolyabb feleken. Én csak javítani szeretném meg egy csepet bizonyos szintre fölvinni ezt a egészet, amit csinálunk, hogy valamilyen fülitforkát adnének ilyen, valamilyen kinézjen az egész. Ezt nem magamnak írem, hanem ezt én a fogja arra. Én nem akarok ezzel semmi rosszat. Én tudom, hogy nem kevés pénzekről beszélgetünk, már abszolút nem kevés pénzekről beszélgetünk, de ha valamit akarunk csinálni, akkor oda investálni kell. Ezt akar ugyanis. Hát, hogyha lesz költségvetés, beszélhetünk róla. Uha, ez megírja én azt? Nem. Ahol a kérdés, oda szemben. De ha is a 2017-es záros nyújtott, addig nem vannak a költségvetés. 2016 most itt arról van szó, hogy egy ilyen munkaverzió, hogy legyen elképzelése a múlt évről, illetve kell kezdeni arról gondolkozni, hogy mit évre megcsinálni. De amíg nincs Mert fölöslegesen dolgozni olyan dolgokon, amit lehet, hogy a polgármester azt gondolja, hogy jó lenne, és fölöslegesen lehet, hogy azokat a pontokat kellene kirakni belőle, és elkezdeni dolgozni. Először el kell a 2015-ös évet, a 2016-os évet el kell számolni. 15-ösre. 15-öset, 16-osat, utána jöhet a 17-es. Cserpanyi Rosszpostónak a része lesz a 15-ös és a 16-os Szutocsnál Cserpanyi. Tulajdonképpen az iskola ugye arra vár, hogy ami volt a Glasznépréjen, meg a rezervniócset, hogy vissza nekik a tetőre. És addig, amíg nincs lezárva az áverecsi nyújtset, azt nem is tudjuk. Hát valójában nincs is vicsiszlene az a vizsga, nem tudjuk per pillanatban mennyi az a pénz. Vizsga. Tudjuk, milyen a letták, no. Jó, igen, elszaladtunk ura itt a Ferinéhoz. Jó, mert a költségvetésre. Jó, én elhiszem, mondom, nem kevés pénzt meg kell gondolni, hogy mi hogyan, mi kép, jobbra-balra, de valamit kellene ezzel csinálni olyat is, ami embereket szolgálja a faluba egy csepet, ami olyan, hogy valamit, ami látványos is egy bizonyos szinten, de másik szinten meg azért az egyszerű embert, aki kinyilván utcán is szolgálja, még valamilyen szinten biztonság érzetet ad neki. Ez egy-két dolog, ez csak ahol segíteni hozzá, semmi máson. Most a fábiratokban mit használtok? Nincsen szirénesek? De van, de az egy kínai szar, az úgy lett beleszerelve valamikor, amikor még eljutunk, de az munkádik, nem kell, annak minden baja van. A Duri már lerepült, úgyhogy annak annyi. Úgyhogy akarnánk egy rendes hivatalos majákot rajom, jogunk van rajom, törvényben benne van, aztán használhassuk. Gond nincs vele, nem kevés pénz, csak muszáj egy certifikátot tenni. Első certifikát firma Somorinban van, Somorian, 2000 euró. Ez arra neki elszerelése együtt van, garanciáló. De ez megint olyan dolog, hogy ha megmarad a Obeszna a polícia, ma bízott benne, hogy nem lesz kérdés, akkor az autó akarni is lesz, azt át lehet tenni más autóra, az nem úgy van, hogy csak erre van, ez le van szerelve, certifikát, majdnem rántni a másikra megy tovább. Azt nekem be kell jelenteni a minisztériumnál is, meg a Roplani Inspektorátnál is be kell jelenteni, és akkor nekem a certifikát firma, ami ezt fölteszi adra a pecsétet is meg. Úgyhogy ennyi. Pán starosta? Rád by som sa spýtal, či tu musíme zostať a máte na nás ešte nejaké otázky, alebo... Tak zostaň, samozrejme, však teraz už len rybári ešte, oni vieš nejak 5 Ja neviem, mne je to ťažko odhadnúť, pretože neviem po maďarsky, takže neviem usúdiť, či ešte niečo... Nemaj boj pol hodina, dobre? Ja sa pýtam normálne, aby som vedel, že či ešte na nás niečo potrebujete, alebo... Nem tudom, tudtok-e valamit mondani, A vagy B, vagy A-nt, meg ezt a rossz pocsetot, vagy akkor minden szép, minden jó, vagy... Egyelőre. Akkor rozprávajunk o slovenských nyelvek na každý vie. Dúfajme. Jó van, nézzétek, ha nincs más, akkor Én meg szeretnék csak egy kérést mondani, hogy itt a biztonságról, ha beszélgetünk itt a átkelőhely postánál, hogy ott jogosan parkolnak-e azok az autók. Mert én nap mint nap arra járok buszra. Postánál nem parkolnak? Nem a postánál, másik oldalon a Borozónál. Nekem ki kell mennem a útra, és pontosan az Ebrához szembe parkolnak, úgyhogy átfutni is gond rajta, mert ott vannak autók. Igazság szerint ez egy kijelölt, ki van határolva valamikor ki volt, az le van kopva ma. Valahogy
ugyanúgy meg kell oldani ezt a parkolást, már itt máshol nem parkolhatnak sok autó. Ez ugyanolyan dolog, figyeld, hogy a iskolánál se parkolhatnának, mert a iskola körül járda van. Én csak kérdezem, akkor mehet így tovább, ahogy van. Nem tudod ugyan megoldani, már azzal kell írni, ami van, és a iskolán is parkolta senki. Én sohasem Az körben végig parkoltam. járda, gyerek. Igaz, hogy annyiból igazad van, hogy én szerintem az meg az emberiségnek a... Hát nem tudom zebránál, hogy szabad egyáltalán parkolni, vagy hogyan mondjam. Figyeld, zebránál garantálom, hogy én is már elég sok büntetést kiadtam kollégák, és zebránál nem igen tűrik meg, ha valaki ott parkol a zebránál, mondjuk rá, az biztos. 20-5 méter. Csak van ilyen gond, amit beleírtam szintén a kérvénybe, a kamera. Gyerek, a kamera katasztrofális állapotban van. 18 kamerából megy jelenleg 10, abból 2-ben akkor a ponkot nézek, hogy csak azt látom, hogy naponta nő 3 centit. Komolyan, katasztrofális állapotban vannak a kamerák. Rettenetesen állapotban vannak, de ma január 20-án írtunk egy utolsó kérvényt, hogy legyenek szerelve, javítva, átnézve. Én nem tudom csinálni, hát ma elgyorsabb hozok egy létrát, majd lemosom, vagy én nem tudom, mit csinálni vele, de kellene ezeket a kamerákat kezelni is, meg áthelyezni, amit ma azon kifalik, annyit mondom. Nem, no, de jelenleg, hogy képbe legyen mindenki, 18 kamerából Farkasdon megy 10, 18-ból 10 megy, abból 3-ba Pókban, úgyhogy 7 kamerát nézkednek. 18-ban. Jelenleg most az a helyzet a Balatfegyen. Ezt kellene orvosulni csinálni, de ez a firma is, aki volt ez a... Ki az a gyerek? Az a kucsera, aki csinálta, hát én személyesen rettenetesen nem vagyok vele megelégedve, mert ez ígérgeti tudatelefonban akar mennyit, de hogy tudjunk-e valamit csinálni, katasztrófa, nem lehet velük létezni. Akkor, amikor főszerelték, akkor ígére kód, de hogy ilyen betartva nincsen. Erre is kérünk, hogy valaki valami megoldást hozzon, ma a Tibivel is próbáltunk konzultálni ezzel, de valahogyan nem megy. Kiütetünk minden sorokra 3 öregasszony, most majd mobil izé lesz, mobil kameraszisztér, mindenről. Legolcsóbb és legbiztosabb. Persze, elmegyek mi volt ma, megmondja, jó, Manyika néni, ez igaz, nincs ezzel gond, de így nem mehet már, ez így nem. Kiskadat veszünk, szeretőt. Valahogyan meg kell oldani gyerekek, mert ez így nem Sipatok a tíg, hígoszaltok a pízt, akkor mondjatok még, mit lehet, mit tudjam, mit. Én rosszat nem akarok. Arra a kamerarendszerre, arra tudom, milyen centralkolunk, hogy ott lekerül az a javítás, vagy az a... Egyszerűen kértem ezektől a kutyarajtól, csak a ütő megalapálni, már olyan összeget mondtak, hogy rettenetes pénz. Már nem akarok hülyeséget mondani, de olyan pénzt, hogy azt meg sem elni mondani nektek, csak a felét. Úgyhogy az tartalom valami. Nem tudom, hogy Azért kérdeztem, mert ami rossz počet, tak že aby sme vedeli, že akým objemom finančných prostriedkov. Én azt mondom vagyok, hogy a Tibitől arra beszélni, hogy nagyon valója, ez itt van közel tűzseminálunk, itt van, megoldjuk, megbeszéljük. Arra egy olyan produkát, hogy mindenkinek jól legyen, most megoldjuk tőlem. Ezt szerintem így kellene megoldani, már első ütőképes emberrel előtt, aki ilyennel is foglalkozik. Nem? Már ilyenekkel foglalkozik. Meg lehetne ezt oldani szerintem. És nem kellene messzire se venni. Nem, az Fingal Tiborra, amikor január végén ültünk? Akkor egyszer beszéltünk róla. Szóval megkértem a Tibort, hogy valamit tudunk-e ebben csinálni. Megértem, hogy gyerekek, de az jut, csak a póknál nekem a kamera. Valamit kellene vele csinálni. Tényleg. Van még valakinek valamit? Nem húzom még egy tovább. Köszönjük. Megköszöntöm, hogy meghallgattak. További jó mulatást. Viszlát, sziasztok! Teraz dáme slovo pánovi Bodimu. Ďakujem za slovo, neviem, vás sa to veľmi netýka, mám po slovensky povedať, aby ste rozumeli, alebo môžem po maďarsky. Köszönöm szépen, amit szót kaptam. Hát tulajdonképpen nekem is egy kérvényedő volna szó az egész a januári-februári problémák, amik a Haloston történtek. Nem tudom, azt hiszem, hogy mindenki tud róla, és tisztában is van vele, hogy nagyjából tisztában legyen vele mindenki, hogy mi is történt ottan. Sajnos a jégtakaró alatt elfogyott a oxigén utánpótlás a vízbe, és elég komoly károk keletkeztek. Megpróbáltunk mindent megtenni, annak ellenére, hogy ezt ki
küszöböljük, de sajnos a iszapréteg ma olyan abba a halastóba, és a munkák is bebizonyították azt, hogy többszörös ammónia a vízben és a foszfor, ami nem kedvez sem a halálománynak, sem a többi élőlénynek, ami a vízben van. Na most egy olyan megoldást találtunk, aztán a technikák is, akik itt voltak, meg az ichtiológ, Bill Journalról, hogy egy baktériumot juttattunk a vízbe, ami hosszú távra visszahozza oxigént és a iszapréteget bizonyos mértékben eltünteti. Ha állítólag bebizonyosodott, a 25 havastavat 5 hektár alatti már szerrel megcsinálhatott. Na most arról van tulajdonképpen szó, hogy hát ez szintén úgy van, hogy a Fermi Zsolt mondta, hogy semmi se olcsó, és ez se olcsó maradság. Hát mink ezt első várkát, amit beletettünk, tulajdonképpen ezt bevallóta a szervezet önerővő, de sajnos nem elég az első, hanem ezt folytatni kellene. Legalább még egy, ennek ami most van, most beletettük ezt a 30 kilót ennek a felé, még hogy ezeket a baktériumokat tulajdonképpen besegítsük nekik a munkájukat, hogy ez tulajdonképpen működjön is, és lehet, hogy közeljövőben, lehet, hogy jövőre újból fog tőleni ezt aplikálni, addig, amíg egy rendben nem jön. Na most ezt a szervezet már jövőben nem bírja. Most én is arra volna, hogy esetleg van ide a mód, vagy van ide a lehetőség, hogy a költségvetésből valamit a községnek inkább besegítsen. Én adtam be egy kérvényt még november vagy decemberben, nem tudom most pontosan, de múlt héten láttam egy másikot is, amiben egy csipet kért ezt a összeget, amit akkor kértem, megemeltem, mert ebben nem számoltunk nincs. Úgyhogy tulajdonképpen csak ezért jöttem én, hogy ezt fölhalzóljam, és hogyha majd a költségvetésre kerül esetleg sor, hogyha hát nekünk erre most nagyon nagy szükségünk van, mert arra kaptunk visszajelzést a radarról és az ÖSZTől, ott most lesz Szaszadnyi Radi pénteken, hogy a halba nekik hallasításról besegítnek, de viszont ezt hiába akarunk még avatozni, ha a vízminőségben van állapotban mindenben. Úgyhogy nem akarom megint ugyanabba a cipőbe kerülni, úgyhogy ezt valamilyen rendbe kéne ezt a vízminőséget valami úton módon tenni, és Láttam a kérvényedet. Odaadom, Mennyi az a 5000-re már, úgyhogy 5000 euróra van. 2000, ami 2000-től még az szokott lenni. Hát én írtam 4000-et novemberben, de nem számítottam ebben, mert vannak ott más dolgok is, amit meg kellene csinálni, de fölemeltem így 5000-re már ebből talán, mert az a 2000 az már nincs, amit jóformán, mert az a benzintől kezdve a mészre, amit megtettünk a vízért, az a jóformán már nincs. Hova már nem is számolok, és még 1500-ba került az első, 1500-ba került az első 30 kg, 50 euróért adja a kilóját ennek anyag. Egy prágai cég, Baktoma a neve, van híre, meg jó reklámja, mert még a Stuttgart Pressok is ezt a filmet csinálta, mert azt is kellett, sajnos nem csak a mi vízünkkel, hanem még olyan vízekkel is, mint a Stuttgart Pressok is kontrollálni, úgyhogy ez várható, de viszont a másik oldalon van neki egy olyan, ahogy utána néztem, meg a többi szervezeténél, nem csak mi járunk ebben a cipőben, több szervezetnél problémát okozott ez, és ott is rövidítek meg halak volt elhullás. Nálunk körülbelül az a 15-16 marzsa, ami most jön, és haló vízbű, úgyhogy ezt pótolni tudnánk, de a vízminőségét valahogy rendbe kötünk. Megpróbáltunk. Rájátszik természetesen a levél, a alga, stb. Hogy a rothadásnak indul, és akkor egyszerűen elvonja oxigént a vízből, úgyhogy azok a halak megfulladtak. És hát amit tudtunk a tűzoltók segítségével, meg emelőből, megtettünk értük, ha megmaradt, lehet, aki ott volt kint és látta, van egy, talán nem hazudok, ha azt mondom, hogy 40-50 ezer euró értékű hal, vagy élőlény van abban a vízben. Úgyhogy az 1500 euró, amit ráköltöttünk, én szerintem az nem olyan nagy, de nekünk az egész költségvetésünk a halászoknál 13 000 euró.
Apura, Zsolnalra elvezetik a 3500-ot, marad a maradék, és abból kell halasítanom, abból kell megmondanom mindent. Úgyhogy nem valami, nincs diszkóva organizáció, vagy valami, ami nekünk bejön engedély, azt belefordítsuk a halba, meg amire éppen szükség van a szervezetnek, vagy valamilyen. Úgyhogy ezért adtam ezt a kérvényt, úgyhogy fontolják meg, és hogyha gondolják, akkor erre szükség. Hát nem csak, hát ez a községnél is tulajdonképpen 200 forgalmas van ki, amikor most tényleg úgy van üres tó mellé, most nem tehetek valahavat, mert egyszerűen nem van benne, ami van benne, de ami megmaradt úgy, hogy én azt mondom, hogy ezt először lenne költeni a vizet, és hogy jó volna őszi legalább olyan állapotban, hogy ezt az őszi halasítást ma elvégezem. Van valami fölmérésben voltak át? Tessék? Valami nagyjából, hogy mennyire rá a halakra? Fölmérés most fog leküldni neki majd ichtiológ, mert én beküldtem az adatokat, hogy milyen haló mennyit ment el, és ők aztán van utána a Vicsizni és Kodélnégi van egy táblázatot, és abból visszaszámolják, és akkor én nekem azt mondják, hogy úgy, hogy még abban nem, de lehet, hogy esetleg a legközelebbi gyűlésre, hát tudok esetleg fotodokumentációt is, hogy akár még behozni úgy, hogy hiteles legyen, úgyhogy. Még megkérnénk, hogy ott nektek volt valami nálatok, hogy abban már egy fénymásolatot azért volt, hogy tudjuk, hogy mi volt a szerződésben, és aztán azt szerint van, hogy megtaláljuk azt a finanszírozási módszertet, hogyan lehet nektek odaadni ezt a pénzt. Megvan most is nincs nálam, de... Na, arra megkérlek, de hivatalban nincsen meg semmi, és akkor azért kérlek meg végre. Azt szerint adták ki nekem a pénzt, úgyhogy megkülönben hazalapján, nem az a nálamban az volt. Van mind a tóra? Vagy pedig vagy tóra, mert az, ami van a dotációra, az minden évben dotációra. A tóra, mert a tóba küld vele csak azért kérdezem, mert amiket te most felsoroltál, arra nem dotációs pisz fog körülni, hanem meg fog körülni találni, hogy milyen az a út, ahogyan, és azért kérem azt a szerződést. A nájomnál az muvalba vele lehet tenni, hogy... Majd látnéd, persze, azt nem most ők. Nincs meg a falonál? Ezt így Az már meg jóval régen. Igen, a nájomnál muvalba fog vele tenni. Amivel oda volt. Részemről ennyi, hát nem tudom, mert esetleg informálom a következő mintát, hogyha a víznek a minőség, hogy javult, nem javult, hogy a baktérium is arról tudok esetleg volna. Mert ezt most már fogjuk fokozatosan vizsgálni ezeket. Sajnos nincs az is, már egy oximéter is, ami valamivel való, az is 1500-1600 euró. Nem engedhessük meg magunknak, hogy megvegyük, úgyhogy mindig valakit vagy újvárból kell állnom, vagy valakit úgy, hogy aki egyszerűen. Ha vannak olcsóbbak, de azt meg viszont mindig kalibrálni kell, és 200 euró a kalibrálás. Akkor vagy egyszer lesz komolyabb, ha lesz rá, vagy valahonnan módunkban, hogy esetleg tudjam én is követni, mert így mindig valakit meg kell szólítani. Hát köszönöm, ennyi volna. Jó, hát ez azért költségvetésben akkor kell számolni. Tessék? Költségvetésben kezdem majd. Hát jó volna, igen. Díjat, igen. Köszönöm. Sziasztok. Szia. Ciao. Hello. Ďakujem pekne za udelenie slova. Ja by som chcel poprosiť bod číslo 19, keď si pozriete. To je vlastne žiadosť, ktorá bola schválená minulý rok na tie tvorivé dielne vo výške 500 eur, že by sa to presunulo do tohto roku. To, či sa môže odsúhlasiť. Neviem, či je možné teraz to odsúhlasiť. Lebo to už bolo schválené, len naozaj presunul to do tohto obdobia, do tohto kalendárneho roku. Tak by som poprosil, keby sa to dalo. Lani sme zvýšili rozpočet a tú čiastku, že? To ste nedostali žiadne peniaze. Nie. Bolo to schválené. Bolo to schválené. Bolo len schválené, ale peniaze je moce. Akcia nebola, takže prečo to? No áno, aby to bolo do tohto kalendárneho roku. No tak 1.12
môžete čerpať každý mesiac. Nemôžeme ako odsúhlasiť teraz nič, že teraz súhlasíme s tým. Tak z 500 eur deleno 12 a teraz... Kedy to bude? Ja iba kvôli tomu, že to bolo v rozpočte kalendárneho roku 2016, ale čerpanie bude v roku 2017. Či to není chyba? No ale kedy? A to nemôžeš už... Ja sa pýtam, že práve preto... Môžeš ako 1/12 z toho. Keď bude na tento rok zase návrh, lebo teraz žijeme z provizória. V rámci provizória tam musí ako rozpočet byť sledovaný, ale 1/12 ako z minulého ročného rozpočtu, odsúhlaseného rozpočtu. Aj to je, že odsúhlaseného. A toto bolo v rámci roka ako... Nebolo rozpočtové opatrenie, takže ani 1/12. Tak teraz, neviem, môžeme čerpať, nemôžeme, alebo... Oficiálne nemôžete. Takže teraz budeme musieť počkať, kým sa schváli rozpočet a do rozpočtu sa dá táto položka a keď sa schváli. Dobre? Dobre, na vedomie. K rozpočtu sa nebudem vyjadrovať, lebo ten sa tu nebude prejednávať teraz, zrejme. A potom tam mám... Je súčasťou obecného rozpočtu, takže... Tak to potom. A k bodu 9. Jednoduché pozemkové úpravy v areáli školy. Ja tiež sa nechcem opakovať, ale sami dobre viete, že je tam problém s tými stromami, ktoré ohrozujú bezpečnosť detí. Chvála Bohu, nie je to ešte v takom stave, že by tam padali, ale keď zafúka vietor, tak padajú tie komáre. A konáre padajú. Takže bolo by dobre s tým niečo robiť. Jednou cestou je urobiť tieto jednoduché pozemkové reformy, aby sa tam mohol začať uskutočňovať výrub tých stromov. A to viete, v čom spočíva, že tí vlastníci, ktorí tam sú, aby sa to s tými vysporiadalo, aby sme mohli zahájiť celý proces a už na jeseň, alebo to nie je 1 mesiac ani 2, aby sa na jeseň mohlo pristúpiť k prvej etape výrubu tých stromov, ktoré najviac ohrozujú bezpečnosť detí. Ja by som tam, pán Líder, navrhol vytýčiť momentálne havarijný stav na základe havarijného stavu okamžitý výrub. Tam pokiaľ budeme vlastne na usporiadanie, tak to, momentálne je to v takom stave, že možno, že nedožijeme. Takže ja navrhujem vyhlásiť havarijnú situáciu okamžitý. Na základe čoho vyhlásiť havarijnú? Lebo je taký... To len to musí povedať nejaká. Tak potom... Meteorologický posudok na jeden strom, ktorý si vyhľadali, je 50 eur. Je tam 160 stromov. Dobre, ale keď 8 000 keď ohrozuje špecializovaný meteorologický posudok. Hej, ale akože volanie treba začať. Ale výrub drevín bez pozemkových úprav nemôžeme tam spraviť? Keď to nie je na našom pozemku. Ja môžem do tvojej záhrady ísť a povedať, že ešte ohrozuje ma tvoj strom, tak vyrežem ti to pred dom. Aspoň Robo, čo hovoril, že tam treba každého vlastníka, je to vyparcelované, osloviť ho, že toto je na tvojom pozemku, tento strom, daj súhlas. Ja to hovorím tak zjednodušene. A on by s tým musel súhlasiť. Druhá vec je, že kto posúdi naozaj, čo je havarijný, čo nie je havarijný stav, ktorý strom treba. Ja si nedovolím tvrdiť. Ja len viem, že z toho stromu padne konár a keď náhodou, nedaj Bože, nejaké dieťa tam bude, tak... Minulý rok padol jeden celý strom na školu. Takže akože musíme s tým niečo robiť, aby sme predišli. Treba sa dohodnúť s životným prostredím. Životné prostredie, nech sa to urie. Ale bolo aj životné. Značili stromy. To nemohli a vieme o týchto stromoch už nie teraz. To je prvý raz to hovorí pán riaditeľ, to už druhý raz hovorí, tak sme vedeli o tom, to bolo životné prostredie, mali sme to dobre, ale vyznačiť stromy. Bolo to aj uznesení. Životné prostredie bolo aj tu. Ale bolo, ja sa teraz zastanem, bolo životné prostredie, lebo Roboci bola s nimi bolo. Aj tam u teba. Aj u mňa boli, áno. Takže nie je to, ja nemám výsledky zatiaľ, že čo sa prijalo, ale boli. Ja som ich tam posielal. Boli Roboci bola s nimi, boli sme na školskom dvore. Boli na miestnom zisťovaní kvôli zbernému dvoru, ako príkladom bolo, tam bola vodná plocha, oni to boli miestne ako zisťovať, či tam je. A v rámci toho sme im hneď aj povedali, že čo s tými stromami. Boli. Tak oni povedali, že je to na hranici. Ako je to vždy tak, že síce ten termín tam je, že by mohol byť, ale je to obrovské množstvo stromov. Keby to bolo 5 stromov, tak to dá okamžite. Ale my zasahujeme vlastne do toho. Oni tlačili do toho, aby sme urobili na každý jeden strom dendrologický posudok. My sme
my sme oslovili SPU s tým, že SPU robí štandardne najlacnejší tento, ale tam musí preskenovať vlastne celý strom. To je nejaké zariadenie a 50 € stojí kus. Máme na tomu. No tak si predstavte, že to je 8 000 € len preto, aby sme si pozreli, či v akom stave sú stromy. Musí byť aj nejaké jednoduchšie riešenie na to. Len to, že toto nebude dobré, lebo keď náhodou niečo sa stane, kto bude za to zodpovedný? Podľa môjho laického náhľadu by bola možno cesta cez tie pozemkové reformy, keby sme sa s tým my vysporiadali a potom my si určíme. Už by to bolo aj tak, komisia v úvodzovkách. Aj tak, aj tak, že životné prostredie musí to riešiť iba kvôli tomu, lebo máme nejaké stromy. Ako to je jeden problém, ktorý je, ako máme dva problémy paralelne. To treba dať do poriadku aj jedno, aj druhé. Len to druhé pravdepodobne nevieme dať zatiaľ do poriadku, lebo tie pozemky nie sú obecné. Ako nemôžeme ísť na cudzí pozemok, aj keď sa nám to páči alebo nie. Ale určite je koľko takých pozemkov, čo sú stromy nebezpečné a treba ich vyrúbať, neviem, však aj chodári, aj koľko, však tam je kopu, neviem. Tak potom majiteľ pozemku bude zodpovedný za to, že jeho strom padol na dieťa? Lebo ako to je? Ale to je... V prvom rade bude... Žiaľ Bohu, ak takáto situácia nastane, prvý je na odstrane riaditeľ, riaditeľ. To nikto sa nepýta, či koho je to pozemok alebo nie, lebo ty si zodpovedný, my sme zodpovední za bezpečnosť detí. Ja si myslím, že teraz výrub už nestihneme. Určite nie, určite nie. Takže to by sa malo niekde ako skúsiť trafiť niekedy ten termín po jesene. Predkladáme kvôli tomu, že je to pálčivý problém. Isté nie je to problém, ktorý treba za týždeň vyriešiť, ale treba sa o tom baviť a treba nájsť riešenia cestu. Ako k tomuto dospieť. Prosím? Že už potom bolo aj rokované, lebo je na to, však som nečítala, že uznesenie. Nie, to uznesenie. Aby sme sa povedali. To by sme mohli riešiť paralelne, si myslím. Či už pozemky a vrátane toho aj ten výrub. Lebo takto, keď aj tie pozemky bude mať obec, to neznamená, že môže nabehnúť s pílou a môže vydeniť. To mi je jasné. Ako aj tak budeme potrebovať to vyjadrenie. Môžeme to ešte skúsiť od toho inžiniera Stánka, že zo životného prostredia, že opýtať sa na ten havarijný stav, či sa nedá čo urobiť, že... Hovorím, Robocibula tam bola, tuším, tam ten inžinier Stánko bol ešte s jednou. Niečo hovoril, že niečo vypracujú, potom už oni odišli a rokovali spolu, nemám ďalšie informácie. Ten výrub, čo teraz dali, čo sme dali, žiadali, čo sme mali ten návrh, tak toto teraz sa schvaluje. To teraz dá, už včera alebo predvčerom mi volal, že my sme mali dať ešte aj miesto, že kde budeme sadiť tie národné stromy, kde budeme robiť národnú výsadbu. 20 stromov máme vysadiť. To, čo sa teraz počujem. Ale tam by bolo treba vysadiť, keď je tam na výru 160 stromov, do 500 stromov by tam... No. Dobre, a ono nie je predstava taká, že 160 stromov naraz, lebo to sa asi ani nedá, ale akože etapovite rozdeliť. Keď príde stroj na to, keď... Ja aj tak áno. A ten stroj vyberá aj korene, všetko. Korene si myslím. Nie, to potom rozfrezuje tie korene. To bude taký traktor rozfrezuje. Z našej strany teda asi všetko. Ďakujem za slovo. Ďakujem. Teraz by sme dali slovo potom Ekonitu. No, v našej strane prišlo, že máte na nás nejaké otázky, tak... Ja mám takú otázku, že vy nemáte ešte vypovedanú zmluvu ešte od obce? Neviem o tom, čo sme mali. Vy ešte nemáte vypovedanú zmluvu ešte od obce, lebo tuto na začiatku sme mali, že nemajú vypovedanú zmluvu ešte. To je pravda? Nie, máme už. Je vypovedaná. Som čakal na reakcie, aké budú ľahké. Neviem, ak tomu povedať. A kedy ste poslali? Ty vieš. A 6-mesačná výpovedná doba je, že? Teraz platíme ekonómku, pomocnú účtovníčku, 6 mesiacov platíme ešte ekonit. 3 sme už platili. 3 sme už platili. A ešte chcela by som sa vás dopýtať, tuto odznelo, že ste neodovzdali každý mesiac ako čerpanie. Chcem
chcem počuť z vašich úst, či je to pravda. Keď môžem, ja teda spolupracujem s firmou Ecolit, Kotová, priezviskom. V podstate my sme sem prišli v apríli, takže sme doháňali celý, od začiatku roka sme začali. Zmluvné podmienky nepoznám teda, ale myslím, že prvé čerpanie, ktoré v podstate pán starosta alebo niekto žiadal, bolo pol roku, teda odozdával sa prvý kvartál, pol rok a myslím, že potom po zastupiteľstve, keď tu odznelo, že teda máme odovzdávať, tak niekde myslím, že na internetovej stránke som také vedomie dostala, že treba odovzdávať mesačné čerpanie a následne potom sa posielalo mailom. Ale či bolo na obecný úrad, respektíve ekonómke, ale to je smutné, že akorát pán starosta nevie o tom. Ja som to dostávala od vás. Ja viem, že mám skoro každý mesiac. To ste dozvedeli, potom ste zakázali, ale keď som chcela vedieť, že ako stojíme, tak som dostala. A keď majú iné právo na to, že aby pozreli na to, tak ja si myslím, že aj ja mám právo na to, aby som pozrela do toho. A ako dostali ste všetky prvotné doklady, bolo všetko v poriadku, čo ste účtovali, lebo tak pravda, že ešte nevieme, že čo čaká na nás ako z roku 2016. Tak ako som povedala v tom apríli, keď sme začali, tak prebehlo tu nejaké, boli tu ekonómky, myslím, že 2 sa vystriedali, dokonca neviem, či nie 3. Od januára tu bola nejaká pani, potom prišla ďalšia a nakoniec pani, ktorá odišla teda naposledy na materskú dovolenku. Čo sme sa teda mohli pýtať, alebo teda čo tu zamestnanci vedeli, tak to nám povedali, ale je pravda, ako aj pán Ondrušek spomenul, že tie odberné miesta naozaj nám jasné neboli. Nevedeli to ako zamestnanci obecného úradu, takže v podstate aj je pravda aj to, ako hovoril, že teda naozaj to čerpanie nebolo naozaj na niektorých položkách pravdivé. Až potom, ako pán Ondrušek prišiel a teda povedal, toto je odberné miesto, tak vtedy sa v podstate tie položky opravili. V priebehu celého roka nám nebolo známe, ktoré odberné miesto k čomu patrí. Hej, nevedela to pani ekonomka, ktorá tam sedela, respektíve sekretár, kdokoľvek, koho som sa spýtala teda. Takže to je pravda. Len z celého toto je zase ako posledná fáza, že za celé účtovníctvo je zodpovedný štátny. A je to teraz v takom stave, že naozaj to bude v poriadku. A z jakého dôvodu sú tam také položky, že tá istá položka dvakrát je zaúčtovaná. Ja mám konkrétne, keď budem vidieť čerpanie, čo oficiálne nemám, keď mi donesiete, ukážem vám. Ako mohli finančné prostriedky byť odkontrolované koncoročne? No tak ale aj tak, pre mňa ako bankový výpis musí sedieť. To je sväté písmo. Rozpočet je o pohybe peňazí. A ja mám podozrenie, že nič nesedí. Bankový účet nesedí. Ja osobne to nesedí. A bankový účet, že ako je to v banke? Áno. Posledné. Napríklad aj úbery nesedia. Podľa výkazu nesedia. Určite nemôže sedieť, keď máte dvakrát zaúčtované vrátený príspevok pre ministerstvo práce 6608 €. Dvakrát to je zaúčtované, že to odišlo. Tak už musí chýbať 6608 €. Ja si myslím, že teraz rozoberáme pre 30 ľuďmi niečo. Ale to sú ako... To my 5 ideme, možno 6, že o čom sa bavíme. A nemienim sa k tomuto teraz vyjadrovať, lebo je to... Ani neviem, o čo tu ide. Robíš účtovníctvo, robíš rozpočet. Na základe tých, čo oni odovzdali 31. decembru, budeme mať záverečný účet. No v tom stave, ako sa to urobilo, áno, on už je hotový. Záverečný účet? Nie, ako na základe toho máme všetky tie výkazy porobené aj... A keď tie výkazy nebudú sedieť, tak záverečný účet zase nebude. Ale teraz... nevieme, od čísla nevieme teraz. Ale už tu odznelo, že to nie je dobré a ešte čísla neviete, tak to si trošku protirečíte, ako sorry. No, my ja viem čísla.
ona ja mám vie k číslo. No. dispozícii, lebo som si A ešte som zaujímala, veď vy účtujete, aj ty účtuješ už, tak už vieme také, že v rozpočte je veľmi dôležité ako zdroj. Aký zdroj je? A to je skontrolovaný, že keď som ja dostala zo štátneho zdroja peniaze, toľko, aby som aj vyplatila, a keď som nevyplatila, nech mi to zostane ako na záväzkovom účte 357 alebo volá kde. Teraz myslíte štátne peniaze? Štátne peniaze sú dotácie 111. Ja rozprávam o zdrojach, že čo sú štátne peniaze. Tam sú rôzne zdroje, tam môže byť 111, 11, C1. To sú z úradu práce, áno. Áno, a to musí zostať, keď ste na druhej strane, čo ste dostali, musíte výdavo s tým istým zdrojom vyplatiť. Áno. A keď nevyplatíte, to musia zostať tie peniaze volakde na záväzkovom účte. Na 350, no. Viete, sú tu pracovníčky, zamestnanci, ktoré zodpovedajú napríklad za agendu úrad práce. A aký mám ja podklad, už ja ďalej nechodím od dverí k dverám, že teda takto to je, keď dostanem podklad k výpisu, že to je naozaj sú peniaze z úradu práce, zdroj ten a ten, tak ja ďalej nemám dôvod študovať, že či to je naozaj pravda. Tak neviem teraz, či konkrétne hovoríte o niečom alebo nie, neviem. Konkrétne, ak hovoríme o úrade práce, tam sa odovzdávali pravidelne podklady z účtovníctva plus podklady teda spracované zamestnancom obecného úradu. Nikdy nebol nejaký problém, že by to bolo zle naúčtované, zlý zdroj. A konkrétne a keď účtujete, môžem sa vás opýtať, podielové dane, to je aký zdroj? 111. Prečo? Počkajte, teraz podielové dane čo pre školský klub alebo výnos dane poukázaný samospráve, tak 41. A prečo je to 111 účtované? Príjem. Neviem konkrétne, či myslíte z nejakého účtu, ako pripadám si teraz, jak na Ako maturite, ale rozpočtovej, čerpanie rozpočtu nemám. Možno bolo jeden mesiac, hej, zdroj. Celých tých 900 volá koľko tisíc je. Neviem vám povedať naozaj. A už tam je chyba, lebo vydané je so zdrojom 41. Neviem vám takto v rýchlosti, ako je to možné. Ako teraz sa vy na mňa teraz pozerať, ja som nerobil účtovníctvo. Ja som im zabezpečoval všetky podklady, ktoré oni by mali vlastne zaúčtovať. To keď som videl, že príde faktúra, ktorá má ísť na čo ja viem, na požiarníkov a je fakt je unblock zaúčtovaná pod obec, tak som ju chytil, dali sme ju do poriadku, rád radom. Teraz si myslím, že všetky tie, čo sú tam, čo sú energie, vody a tak ďalej, tie sedia. Ale to, že teraz z akého zdroja idú podielové dane a toto ako nečakajte odo mňa, aby som to ja mal robiť, lebo ja som to ani neštudoval, ja som sa naučil tie základné veci, ktoré som tam aj urobil. Ja vám môžem ukázať moje poznámky, môžem ukázať, ktoré veci som označil, aby sa upravili, aby sa prezreli, aby sa korigovali. A ešte vám sa chcela opýtať, že bolo vydané ako smernica na inventarizáciu, že bude vydané ako príkaz starostu. Bol vydaný príkaz starostu na inventarizáciu? Či bola schválená inventarizácia? Inventarizácia, keď som ja nastúpil, tak som požiadal inventarizáciu nie pokladne. A účty? Účtov, bankových účtov? Nie, účtov. Viem, ako pochôdzové týchto. Súvahových a majetkových a všetko. Začali sme, premýšľam, že to všetko sa ešte dávalo. Ale smernica je na internete. A to ešte bolo niekedy v auguste, v septembri, ako písané už si mohol v októbri vydať smernicu na vykonanie inventarizácie. Tak zase ako účtovníctvo je neúplné. Pán Ondrušek, a ešte minule, keď som tu robila kontrolu, tak som akože od vás počula, keď firmou ste sa rozprávali, že vy ste im zasahovali do účtovníctva, tak je tu aj účtovnícka firma, tak chcela by som počuť, že vlastne o čo tam išlo, alebo aké zásahy tam boli do toho účtovníctva. No je to pravda, pán Ondrušek mal plný prístup do databázy účtovníctva.
mohol robiť čokoľvek, čo chcel. Urobil som zásady, ktoré ovplyvnili vašu prácu. Takto. Od pána starostu k nám prišiel rozkaz, že vy máte... Aby ste vedeli. Jasné, ja teraz to, čo poznám, takže my sme mali v podstate nakázané, že máme počúvať, čo povie pán Ondrušek. Neviem, ja som tu za IT oddelenie, takže ja viem len, čo sa riešilo okolo. A niekoľkokrát sme vás upozorňovali, že aj treba to podať a podobne, čo sa týkalo toho roku 2016. A stále sa niečo menilo, stále sa niečo upravovalo. A to stále nebolo dobre. ja som niekoľkokrát opravoval databázu, pretože tam boli poškodené veci. Ja mám zoznam e-mailov, ja vám všetky vytlačím, keď chcete. Ja som vám z miliónkrát upozorňoval, čo všetko nemáte ešte tam vôbec nedotiahnuté. Zaujímavé bolo to, že ja keď som si vyťahol GPC z routera, z databázy a podobne, boli tam zmeny, o ktorých ste nás neinformovali. V účtovníctve. A my sme to tam potom ako idioti hľadali. Keby sme začali a nenašli. Riešiť účtovníctvo ako z toho základu, čo ste vy mali. Áno, my sme mali zlý základ, pretože to nebolo naša úloha si zháňať doklady. To je vaša úloha dodať tie doklady. Ja vám ešte raz hovorím. Hovoríte to a to som vám hovoril aj pán Mráz, že mne to nerobí problém. Ja tie hlavné knihy mám vytlačené, ja mám ten rozpočet vytlačený, mám dátum. Ja vám viem dokázať, že tam, čo ste mali naúčtované, to boli blúdy. Naúčtované bolo to, čo sme mali podklady. Podklady ste nám mali dať. Neskačte mi prosím vás do rečí, tiež sa vám to nepáčilo. Ste nemali 261, ste nemali vysporiadanú. Vám sa to nepáči, ja vám tiež do rečí neskačem. Môžem to povedať? Pán starosta, vy vediete, ja si myslím, Však poviem, to je podľa mňa... Poprosím vás, dobre. A definálne okolo, Nech sa páči, pokračujte. Ja by som rád. Nem értek a könyvelésre. Itt nem csak arról van. Hát akkor... Hát ez szépen. Milyen személyességek? Ale... No dobre. Dobre, tak to vysvetlím, akože nech povie každý, že svoje, lebo ja si myslím, že inžinier Ondrušek akože dobro vám pomohol. Ale ja nepravím, že nepomohol. Ja som nepovedal, to... že pán Ondrušek nepomohol. Problém bol to, že sa to začalo riešiť 27.12. Vtedy pán Ondrušek pozháňal doklady, ktoré sme nevedeli dostať od vašich zamestnancov počas celej doby, čo sa tu účtovalo. Pýtali sme to niekoľkokrát, pani inžinierka Mrázová posielala e-maily, kadekomu, nevedeli sme to od vás dostať. Nemali sme to z čoho zaúčtovať. A to vám ja hovorím ako ITčkár. To, že vy, ako ste povedal, účtovník nie ste, neviem, prečo ste hľadali chyby v niektorých veciach. Ja sám som tam videl, že boli pomenené veci, ktoré boli zmenené z dobrého na zlé, hej, pretože u nás by to nikto nezaučtoval na úplnú kravinu, hej, a strávili sme niekoľko hodín len opravovaním a obnovovaním databázy. Neviem, čo vám je na tom smiešné, lebo mne to vtipné nepríde. Že aj počiatočné stavy potom vám nesedeli, ja mám také informácie. Počiatočné stavy vám nesedeli už keď som si prvú hlavnú knihu vytlačil. Ako to si povedzme, ako úplne na rovinu. Ako pán Rám, musíme takto pod pásou púdať. To je pravda, ale v podstate, ak môžem k tomu povedať, tak naozaj, aký sme mali podklad, naozaj sme vychádzali iba z toho, čo nám dali, lebo bol tu nejaký starší program, kde naozaj bývalá pani ekonomka nám odmietla pomôcť, že proste nie, to je vec. Ale zase je pravda, že keď pán Ondrušek priniesol hlavnú knihu, tak sme ho dali do poriadku. Áno, ale sedeli sme tu do druhej. Ale to je potom... A všetkým nám išlo o to, aby sme to dali nejakým spôsobom do poriadku. Ale to je trošku podpás, že mi teraz poviete, že kvôli mne ste to To som ale nepovedal. Nevkladajte mi slova do úst. 27. vybrať zmluvu a povedať vám, že ste si nesplnili podmienku. Ale vy ste si tú podmienku nesplnili. Ale nebola moja úloha vám pomáhať. Ale vaša úloha ako obecného úradu, teraz nehovorím, že vaša konkrétne, ja už neviem, kto to má na starosti, vaši zamestnanci nám majú podľa zmluvy dodať doklady. To sa nestalo. Tým pádom bola tá zmluva porušená z vašej strany.
to, že my sme nenaučtovali niečo, čo sme nemali. Dobre, Ja sa tiež neviem vrátiť v čase, hej, aby som si tie doklady tuto vypýtal od niekoho, kto tu ešte bol vtedy. Ako, áno, uznávam, vy ste vtedy tie doklady zohnali, ale to je všetko. Tak bolo, prišiel som sem a urobil som všetko preto, aby to bolo v poriadku. To je pravda, ale nemôžete to ani hádzať na nás, že to nebolo správne na začiatku, pretože my sme tie doklady nemali, ako sám hovoríte, až vy ste tie doklady zohnali. Časť. Ale aké doklady sa dajú zohnať 27. decembra? No to mi povedzte. Viete, aj tie, čo tam boli, odberné miesta, ako to nám tu naozaj nikto nevedel povedať. Prichádzali sem, je tu kopec poistných zmluv a nikto nevedel, kam to patrí, či to je vozidlo na políciu, viete, ja to tiež ako externý človek nemôžem vedieť, či to je policajné auto, či to je hasičské auto a nikto mi to tu nevedel zodpovedať. Dievčence boli PN, alebo sa vystriedali zamestnanci proste a ja sa takisto nemôžem každý týždeň vrácať, že tak ako to je, ako proste tu je kopec dokladov. Pán Ondrušek, myslím si tiež vie, že... Ale veď ja som už druhýkrát spomínam, že